Kam nás zobrali Číňania v Pekingu? Môj priateľ robí v Lenove a okrem toho, že sme sem išli na dovolenku, tak sme išli aj navštíviť pár z jeho kolegov, ktorí žijú priamo tu. A strávili sme s nimi v podstate 3 rôzne dni počas tejto dovolenky. Počas prvého to bol taký ten hlavný deň, kde nás chceli povodiť nejakými miestami, lokalitami. Ako prvé sme sa stretli o 9:00 v zoo. Nemali sme tam úplne veľa času, ale teda hlavnú časť, alebo teda hlavnú celebritu, ktorú sme tam išli navštíviť, bola panda, ktorú oni teda veľmi si uctievajú, naozaj tam na ňu stoja davy a v podstate na ňu sme aj my si museli počkať v rade a potom sme sa na ňu išli pozrieť. Tá panda sa veľakrát správa ako človek, rovnako aj občas predpoveda nejaké veci, takže je to jedno z tých zvieratiek, ktoré si naozaj vážia. Má aj vlastný výbeh a raz sa jej z neho podarilo utiecť do zoo, takže naozaj je to veľmi inteligentná panda. Sme si kúpili pandičky. No, tak teraz všetci uvidia, aký som on. Grambloš. Ne? Dám si ju. Ale teda, ako som hovorila, tak nemali sme tam úplne veľa času. V rámci tejto zoo sme išli ochutnať pár snackov. Boli to také kuracie vyprážené kúsky. Dinosaurus. Ketchup. A vlastne využili sme čas, kedy sme čakali na loď, na prepravu, ktorá bola priamo v rámci tej zoo. No, táto loď nebola urobená pre Lukáška. Takže 2 loďmi sme prešli k Summer Palace, ktorý je vlastne letným sídlom panovníka, ktorý žil počas roka v podstate v tom zakázanom meste, kde už sme boli, ale vlastne počas leta chodil do tohto Summer Palace, ale nie je to ako keby jeden jediný chrám, je to vlastne celý objekt, ktorý je tvorený okolo toho jazera. Okolo celého tohto jazera sme sa aj pešo išli prejsť. Prišli sme do Summer Palace.
Bolo to naozaj jedno asi z najpokojnejších miest, na akých som kedy bola, že keby som tam išla si dať meditáciu, tak je to presne toto miesto, úplne nádherné a fakt, že na každom kúsku to úplne tvorilo tú čínsku kultúru, takže bol to fakt, že top 10-10 zážitok. A kým sa posunieme ďalej, tak takto nás obsluhoval robot prvýkrát v živote. Stále pri ňom teda stal človek, ktorý vybavil našu objednávku, ale bol to veľmi zaujímavý zážitok, neplatili sme o nič viac, než keby sme práve išli k stánku s človekom. A jediné negatívum bolo to, že mu to trvalo extrémne dlho, ale stalo to za to. No a už po Summer Palace sme išli na večeru, kde sme nešli úplne v pôvodnom osadenstve, ale teda väčšina z nás sa presunula do reštaurácie a keďže oni zvyknú jesť tak, že si vlastne šerujú to jedlo, dajú si ho do stredu nejako my, že si každý objednáme to, na čo máme chuť, ale v podstate oni objednajú radšej toho viac a v podstate každý si zoberie z toho, na čo má chuť. 好鸡丁里边配的那种去皮的花生。就让他来练练手，一顿饭就2吃。 You can 感觉 help. 都在北方人吃啊，这东西我是白。小时候感觉都吃。Professional. 慢点慢点。We need to just like that. A teda myslím, že sme ochutnali jedla, ktoré by sme si sami od seba neobjednali, ale teda každé jedno z nich nám extrémne chutilo a hlavne, čo sme ochutnali, tak bola pekingská kačka, čo sme určite mali na našom liste, že toto musíme ochutnať a bolo to ešte lepšie, než som čakala. Oni to v podstate jedia inak, než my klasický kačku. Okay. Okay, there is a paper. So. Yeah. Okay. Tak čo si tu dáš? Áno, tak to si rozprestrieš. Tu budeš paličky. 不是烤的好的，我觉得也挺好吃的。哦，是。Môžeš si Ako nasiť. do mamičky, do mamičky. Ešte ho musíš strčiť do Aha, tam sú chili. 特别感冒，你们每个星期都吃。 确实。 Hej, ten si takto túto trošku. Dám si ešte trošku mäska. OK. Zeleninku. OK. A to zroluješ pekne. Hej. Krásne zroluje. A papač. A hodnotenie? A hodnotenie? 10 z 10, 300 z 10. Touto večerou sme teda tento deň celý ukončili a stretli sme sa s 2 kolegami zase na druhý deň, ktorý sme ale vedeli, že nebude úplne taký ako ten deň pred. Túto sobotu sme mali práve skôr naplánovanú takú, že ideme skôr tak na večer a chceme zažiť trošku ten ruch Pekingu a zároveň chceme určite aj ochutnať nejaké nápoje alebo teda drinky alkoholické. Cheers.